Presný a veľmi nepresný. Natočené, toto točené. Fúra, ale na sa nezal.
ako sa to čo vyvedie tá 16. Čo bude, že keď mu to zajde do betóna? Čak to, ty si myslíš, keď na mobil nahrávaš video, že tam není zvuk? Ale to, keď ty to správaš, to je počul. Jasné, že áno. To zostrihneme tie zvuky? To sa nedá zostrihnúť. To nás budú všetky tie zvuky.